običko, ale každých 27, no 20 sekúnd dostaneš nejaký kurz. Napríklad túto typkina zamrzla. No takže poďme. Dobre, ideme. Random jump scare. Jak som sa zlakol. Moon Gravity, toto je dobré ináč. Niektoré budú asi užitočné a niektoré budú veľmi zlé. Napríklad pred chvíľou tam typek explodoval predo mnou, alebo neviem, čo sa mu stalo. Nie, ty si zo mňa... Že randomne ma to bude mrznúť, super. Až na... Do prčíc! Otravné. Dang it. Tiny body, OK. Toto je troška užitočné. Ale poďme. Nie! Blurry vision, OK, toto nie je zase také zlé. Stále trocha vidím. Aha, zase si musíš toto. Typky na to spraví za mňa. Prečo vyzerám tak divne? Ja som žirafa. Dengi. Toto je dobré, až na to, že nevidím seba. Dengi. OK, možno to až také dobré není. Dengi. Neviem, kde som. Jasne. Prečo som krava? What the heck, jak mám s týmto hrať? Tento sa nedá hrať. Že to bude aj bučať jak krava. Shut up. Čo? Ja sa musím nehýbať, aby som videl. No, OK. Toto je podľa mňa zatiaľ najhoršie, čo som mal. Také otravné. To si zo mňa robíš srandu, keď nejaká random typkyňa umrie, no ubere damage, no tak ja umriem. Si zo mňa robíš srandu. Prosím len... Nie, dobre. On je tralale. Držal si stále hýbať? OK, to nie je až také zlé. Ja som šimpanzíny, bananíny. Aspoň to nemusíš spamovať, keď už to som. Nie, ty to budeš spamovať, jasne.
Šimpanzi. O nie! Ja naopak šípky. Toto je také Ohio. Aspoň, že druhé šípky nemám naopak. Fog! Robíš si zo mňa srandu. Skoro nič nevidím. Ok, toto bolo zatiaľ nie až také zlé. Bouncy! Á, to tak moc bouncuje. Čo? Aha. Á! Slippery! O nie! Toto je to jedno, čo som nechcel. No prčic, s týmto sa nedá. Rýchlo. Kým sa to roluje. Blackout? Really? To si zo mňa robíš srandu! Ja že skoro nič nevidím. Roblox Bacon. Toto je podľa mňa zatiaľ najlepšia. Že táto ti reálne, že nič nespraví. Iba ma to spravilo noobom a všetci si budú myslieť, že som noob. Sniper! What the heck? Ako sa len tomu vyhnúť? Asi keď sa hýbem, no tak na ne snapnúť. Aha, okej, keďže sa nehýbem, no tak na ne snapnúť. Okej. Zase žirafa. Giga žirafač. Žirafače. Žirafuče. Žirafiny, bananiny. Nie, tralalelo, tralala. Tralalelo, tralala. Tralalelo, tralala. Chihuahua, chihuahua. OK, toto je easy s týmto, toto je tiež dosť dobré. No, že není to zlé. Blackout zase. Dang it! Som si stal hýbať. Prasa. To je snajperka. Snajper. A ináč mám rád ten zvuk.